teda hovoríš, že robil si vtedy veci za pochodu One Man Show. Jasné. A aj si vravel, že si stanovil nejaký cieľ. Ja som si to úprimne vždycky predstavoval, že ja som vedel o tom, že ten kamarát ti dal tento návrh, či to vieš vyrobiť. A ja som si myslel, že si sadol a vytvoril si nejaký zdĺhavý plán, že aké kroky, kedy. Bolo niečo také? Zabudni, v tej chvíli riešiš úplne iné veci, lebo riešiš všetko. Nemáš v podstate nič, nemáš priestory, nemáš materiál, nevieš ako, nevieš, čo ten produkt obnáša, nepoznáš zákazníkov, takže proste skúšaš, hľadáš, riešiš čokoľvek a snažíš sa s tými ľuďmi rozprávať takým spôsobom, aby sa oni s tebou bavili, aby ti odovzdali čo najviac informácií, aby ti uverili, že to, čo im dodáš, bude dobré. A mal si aspoň cieľ? Cieľ som mal. Chcel som, aby sa mi to podarilo. A takú tú hranicu som si povedal, že keď vyrobím za rok 100 výplní, tak pri tom ostanem. OK. A ako to dopadlo? Vyrobil som 218.